Takže čaute všetci, zdraví vás Danko, vítajte u mojeho nového videa a dneska si ideme zahrať Half-Life. Je to už starší hra, je to z roku 1998, ale dúfam, že to nebude vadiť. Takže poďme na to. Takže. Začíname. Môžeme sa tady poprechádzať. Môžete si to kúknúť, jak to vypadá. Hen? G-Man? To je... Neviem, či ho poznáte, ale... Asi ho poznáte. Určite. Tak... on je z tejto hry. Z Half-Lifeu. Není to pôvodne z tého. Skibidi Toilet. Konečne sme tu. No. To trvalo. Dobre. Bla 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 bla. No, odemkni to. Už sú konečne venku. Wow. No poď. Pomaly, pomaly. Takže. Už by sme tu měli byť úplne, akože, že už to začína. Takže čaute, jak sa máte? Dobre, ticho, nepýtal som sa nic. Dobrý, dobrý. No, takže, toto je, neviem jak to... Čau? Co tam robíš? Nevedel som, že tam si, ale tento areál je strašne veľký, takže ja to urýchlim, iba to tady takto ukážem, tady máme toto, ale ja idem robiť to, co mám. Takže idú sem. Dúfam, že idú správne. Tak nejdu. Dobre, že tady máme, neviem, jak to mám nazvať, jedálňu, taký bufet. Čau. Dobre. Nepýtal som sa ťa nic. No. A tady si musím nájsť svůj oblek, že si ho otevru. Tak a toho máme krásny. Hop. Mám ho. Že si to savenu. Musíme si nájsť meno. Voláme sa potom Freeman. Toto. Tady máme všetky ty. Hudba. Už to začína. Už sa teším. Toto už znamená, že to úplne začína, že už to bude. Tvárajte kasy. Dobre. Jedeme. Dorážame. No už sme dorazili. Čaute, dobrý, dobrý. Dobrý, tešíme sa na skúšku. Ty co? Dobre. Chceš tam zostať, ja vím. No dobrý, otevríte mi. Prosím. No takže tady máme místnosť, kde sa to bude konať. Kde sa otevrie takzvaný teleport.
To vás asi už nezajíma. Tak. Tady sa nám ukážu ty príšere. Nevím, či ste o tom čuli. No, už sa im niečo pokazilo. Toto je o tém, o tém teleporte a niečo sa pokazí a dostanú sa sem príšere. A ja ich budú musieť pozabíjať. No, ne všetky, ale niektoré. Budú musieť. Tí, co mi budú robiť zle, tak tí pozabíjam. No, takže čaute. A few moments later. No, už sa nám konečne otvíra. Dobre, toto je tá místnosť. Ale môžem vám to tady teda porádne ukázať. Tady máme pekný strojček. Tady máme nejakú mrížku. Neprerušuj mňa. Tady ukazujem ľuďom. Dobre. Tady máme schodky. Tady máme počítač. Vylezeme si po schodkoch pekne a nespadneme. A? Už to ide. Dobre, sme dole. Už to začína. Ja vím, že to nevypadá až tak. Upozorňoval som na začiatku, že to je hra z 1998, ale dúfam, že to nevadí. A, vidíte? Už to ide. Ste už dávno povedal 3, 2, 1. Som moje opoždené reakcie. Ten vozík budeme musieť zatlačiť do toho laseru. Alebo blesku, neviem, jak to mám nazvať. Wow. No idem. Idem. Však som od toho preč. Ideme radšej od toho fakt ďalej. O ne. O, to není dobré. O, sú tu? Spátky, idem preč. Otevírajte mi. Dobre, takže toto vám predstavujem prvú príšeru. Tu nazývam plus. Toto sú ďalší. Koničiva. Ináč to nazývam koničiva. Bo vydávajú také zvuky a podobá sa to koničivie. No, takže toto sme už zvládli. A ideme dál. Takže tady už máme otevríte. To si otevrieme. Dobre, nemusíš vyprávět, keď si pokazený, nebudu ťa trápiť. No, rýchlo. Rýchlo, poď. Ja ti pomôžu. No vidíš, že to ide nejak. Dobre, ináč v tejto hre sa dajú aj zavolať tí policajti. Dobre, ale ja idem do výtahu sem. Takže bye bye. Si robíš srandu. Že ja to tu seklo. No, co sa vám tam deje? No, tady sú prví. Toto sú pekní. Vypadajú jak kraby, ne? Poď se mnou. Takže on mi pekne otevre, ty kukátka. Pozor. Budeme si musieť dávať pozor na tento laser. A poď rýchlo. No, sme tu. Dobre, takže to sme zvládli. Ideme ďalej. A toto je živý.
Neskáč po mne. Nebudeš po mne skákať. Dobre, tady máme laser, jak vidím. Páčidlo. Jupí. Dobre, toto rozbijú určite. To nejde otvoriť. Nechcel by som byť oni, ale dobre. Ale my pôjdeme pekne po schodkoch. Po schodkoch. Po rebríku. Tady máme prvého. No čau. Tak, je po ňom. On mi ho už zabil. No poď. Tady máme ďalších týchto. No poď. On mňa šľahel. No poď. Dobre, tých sme zvládli. Dobre. Tu by sme měli... Nie to? Je to tu ešte? Tak vidíte, tady máme lekárničku. Dobre, máme doplnené. O, aj voda tu pekne je. No nevadí. My ideme dál. Ide otvoriť? Nejde. Roztúču to. Co je tu? Čau. Dobre, tak ten je mŕtvý. Tot. Bum, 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 bum. 6 months later. Bum, dobre. Takže asi tam a to predpokladám. No, dobre. Ten si typil. Wow. Ty mňa nech. No poď. No tam máme krabu, ten nerozbijem asi. Dostanem sa tam za každú cenu. Ale nejdu dál. Zvláda... O! Aha. Pekne zbraň. Prepáč. Mi ťa ľúto. Ale ja idu dál. To otevru? No, aspoň, že toto funguje. Dobre. Wow! Ty máš tady parťáka, aha. A poď. Tak. Takže on tu měl... A čau. To co spravil? No poď za mnou. Co sa hen tam deje? Jej. Oni! Tak. Vím, že si něco čul, keď tu sú príšere. Tak. Nebudeš nic robiť. No dobre. Wow. Nakašli si. Tady co máme? Dobre, to je zamknuté. No, poďme. Aha. Wow. No poď. Haha. Noob. Ha. Kaš. Ne. Prestaň. Neboj sa. Kaš, ja idu tam. Later. Spolu. Nemá šancu. Som to vedel. Doktor nejde za nama, že? Nejde. Pomsta. Tak.
No dobre, tady máme co? Dobre. Tam sa nedostaneme, že? To som mohol čekať. No ale ja idu dál. Aha, čau. Pomarli si. Dobre. Ideš se mnou. A tam to asi neprelezeš. Co sa tebe deje? Sa ma bojíš? Ó, co to tu máme? Dobre, idu dál. Co bude tu? Sa na to teším. Ja som tu byl. Bruh. To mi nejako nevychádza. Počkaj, co sa tam deje? Aha. Aha, tady mám patróny. Wow. No tak toto sa mi páči. Takže sem môžeme ísť. Dobre, to je dobré vedieť. Dobre, takže si dobijem, určite. No, ale co dál? Aha, sem. Wow. Svíňa jedna. Mission completed. Bum. No poď ďalej. No poď. Tak. Prvý dole. A sme v kanalizácii. Dúfam, že tady stretneme aligátora. Máme nejaký... Wolf? Jestli tady nejaké monstrum bude, tak ho zabijú. A ja si vím, toto podržím a hladina stúpne a buchnem do toho a neviem, jak sa tam vejdu, ale no poďme. A stúpa, fakt. No. Aha, už vinde sú. Tady je tento. Čau. Dobre. Tady máme nejakú kyselinu, to tak vypadá. Wow. Dobre, ale toto si dáme už na budúce. Bude také kratší, takže s vami byl Danko a čau.